No nič, pustil som GTA Online, tak zajtra večer možno hráme, sa to načíta, či? No zajtra by sme to mohli zdieľať, no. Týko, to sú počujete loadingy, povedz mi, či sú oni kokoti alebo čo, alebo jak to môže tak dlho trvať, vysvetli mi to. To mne to príde, ja keby si bol fakt, že 2004 a púšťal si kokot Vietkong, alebo niečo prvýkrát, vieš, že ako to trvalo aj kokot dlho. Koko, čo to je za auto, pozrie sa. Do píče. Vždy, keď prídem do svojej garáže, vidím toto auto, kamarát, tak si hovorím, že do píče, ten život je krásny. Pozri sa. Ty kokot. Pripájaci chlapci, budem nás zmestiť. Do pi... Máš šťastie, ty kokot. To znamená, do 8000 jebe tomu 9000, to je halus. Bum! Čo robí? Tento ako čo robí? Zmezním sa? Som piči. Ty kokot, ja som to vedel, že sa nezmestím. Soráč, kamoško. No. Máte pivečko alebo niečo chalani, či sám pijem dneska? Pivečko. Tak to je kokot! Že nevládzom im dýchať. To čo urobil Láďa, len si videli ste toho idiota? To čo malo znamenať? Jebnem ho správa, dívajte sa. Zabudol, že si oné. Že vyniehal auto na diaľnici. On je nesmrdelný chlap, čo vám hovorím. On sa nebojí ničoho tento. A ideme na to, gaz. No a to tam bude, chlapci. 7K. To mám k bunde, či čo to mám. Dopíšte to ako nejak sú moc kriklavé, ty kokot. Tak ty jeblí policajti mi rozjebali auto, si predstav. Ale potvrdil to, že... Vy 1500 ratingový blázni, please. Please. Počkaj, chlapci, ticho, lebo šťaním. Počkaj, to bolo ľuku, chalani. Ale však ja by som každú hru vyhrával, chalani. My keby ideme, expiť, tak každú hru mám 30 fragov za vejnu a carry, carry. Double, triple, penta, ty kokot, jebi, support, trash, hook, blitzcrank, jebeti. Ja by som bol topka. To bol flag, to nebolo predbrzenie. Chlapci, ja som šofer tejto hre taký, že to by si to ešte ani nevideli. Čo robíš? Čo? Pribrzdenie. Skoro jaké pribrzdenie? Že sme sa ťuknú do stromu, nie? Ale som zabudol, že prší ináč, to som si nevšimol, ty kokot. To čo robíš? Je, Luxo! Luxo! Ešte jedno slovička, vystupujem, kamarát, keď sme si ťa pozrieť, dobre? Počúvaj! Počúvaj! Čo robíš? Počúvaj, šmigadora kokot, jebe ti! To čo je? Ty kade ideš, zjeblí? Počúvaj! Čo ti? Jeb na to. Počúvaj, my nehráme Trackmaniu. Jebe ti? Ľudia si chradní a pohodička. Počúvaj, auto sa ovláda VADS, neviem ako čím to ovládaš. Mŕtvy. Čo robíš? Cháni, už som na tej ceste. Digo, digo, fakt, teraz vám hovorím, že už som na ceste. Nechaj tam Luxa, poď. Čakaj, poslednú šancu mám. Do raz som to len hral pre stream, chápeš? Posledná šanca, no dobre, to bolo pre stream, hej. Počkaj, ja som to chcel preskočiť, počkaj, im na to, fakt, toto som chcel ako preskočiť skrátka, vieš, lebo to tu poznám na spamäť celé. Tá je to, divaj sa. Čo robíš ale teraz? Ešte tam dole. Počkaj, vysvetne mi to. Myslel som, že Rytmav zje bajkari ako kodol. Počúvaj, tie to, ale ja som zabudol, že ty máš oné, vieš, rýchlo zbesilo jedno auto, ty kokot, vieš, detské, ty kokot, z 2002 do piče. BOOM! To kdeže? Počkaj, šmíka to jeble, neviem to ovládať ani. No poj, Luxo. Ukáž. Nie, však to je pohodne. No poj, no ukáž sa, poj. Prší, lebo ja ti hovorím, že prší a toto auto je skurvený trash. Je to teraz tak tráňa, chápeš? Čudne. Čudne mi to tráňa. To kde si si sadol? Čak tam niekto sedí nejaký kokotko, ešte bak. Prečo tam sedí ja, ty kokot? To čo, máš za sírové vlasy, jebe ti? Sadaj na toho auta. Kurva. Zase ísť dozad, otvor dvere, žolo, do piče. Aha, takže ako v tom ťa podržím, je. Lebo to robil žolo, vieš, podriadne pneumatiky kolotočárske, čo ti jebe. 2002 rýchlo zbesilo Vin Diesel a oni. Puskyler, či jak sa volal. Čiže teraz je to auto, teraz ho zbadá a ideme znovu. A kde si ty hore? Ty kde si? A prečo si hore? Ty si koho teba uvidí, ty idiot? Tu som. Čiže koho, že si bol hore, jak normálne oni.
Na karnevale do piče som stal. Luk to má na... To je kokot. Tak kuklu do piče. A ty si ktorý? Čo je? Ja auto, schovajte sa, kokot, Luxo. Vidra, kde je ten za ním? Doktorko. Dobre, tak je, doktorom nestrelaj, či je? Áno, ja to toho vpravo strieľam. Žolo, ja mierim toho, čo stojí, dobre? Ja toho vpravo. Sedí. Dobre, takže 3, 2, 1... Kokot, chalani! Počkaj, oni tam majú opice? Oni tam majú opice, ty kokot! V klietkách. Chalani, ale ešte niekto tu hore bol, tuším, ne? Nie, nie, že vidíš na hlave. Aha! Ty si ho netrafil, ty neblí! Rýchlo! Nezdrájte zbytočne veľa, pod nami sú! Už je pod nami! Ty si Aimer jak CS-ko, no. Vy ste jebli, chlapci. On žije stále? Chlapci. Takže ty si ho trafil do nohy, jej? Ja som prvého zajebal, chlapci. Ja som prvého zajebal a s druhým hovorím, že asi vám pomôžem, lebo vy ste amatéri a kokot, vieš? A normálne on žil. Chalani, opakujem, zabijam prvého, čo 5G Zigu. 3, 2, 1... Vy ste jebli, normálne... Ale daj si ho jebe, pá! Tak je mŕtvý, jebe ti. Ale prvú ranu prežil. Takže prvých, dobre? Chalani. Dobre. Takže ja dávam... Nie, nerozdrávať mi naraz, chlapci! Žolo to povie, kto koho zabíja, dobre? Žolo vyber každému cieľu. Nie, Žolo nevie tráfať. Ja vyberám. Pravého doktora zabijem ja, hej. Hlavý doktor. Ja toho, čo stojí. 3, 2, 1... Teraz. Neverím, že ste to dali. Neverím vám, chalani. Počkaj. Aha. To čo robíte? Čo sa stalo? To hore ste zajebali inač, len tak... Čo ja viem. Pekne res. Popel Dallas. Ja? Prečo? Čo som spravil? Takže Popel Dallas sa vyukázal proste na kameru, hej? A prečo ja? Jebe ti? Že som svojho zabil. Poď po pravej strane, chlapci, po pravej strane. Takže zás takisto to máme rozdelené, hej, jak sme to mali. Ja berem pravého doktora, hej. Povedz si, kedy si pripravený. Ja som pripravený. Ja som ready, odštartuj to res. 3, 2, 1, ťuk. Žolo! Ty si mu jeblý. Ja som mu dal do zatylku, ty kokot, ono to nezbalo. No jasné, ja som mu musel zabiť, kokot, ja som to dojebáva, kokot. To ti jebe. No jasné, že vás... No videl ťa. Pekne, Žolík. Nie, ty si bol moc blízko asi. Čo ti jebe, mňa to nebaví takto vôbec. Aha, teraz zomre, ale predtým proste nezomral. Dobre, hej. Žolo, prečo bežíš tak... Čo to stalo? To prečo? Čo ja viem? Popel Dallas. A prečo? Povedz mi prečo. To prečo ukazuje Furesta? Neviem. Podľa mňa to Žolo dojebal. Počúvaj. Takže vy ste ho nezabili, hej? Počúvaj, ty si povedal, že ty si zabil toho, počúvaj, ty si zabil toho prvého, predstav si. A ten druhý bol za tou schránkou a nedal sa zabiť. Predstav si. Lebo ty si strelil hneď. Proste hneď. Vraj sme nemali topánky. Topánky. Aha. Vy sme nemali topánky? Máte to? OK. Počúvaj, to je dĺžka, koľko ty odpočítavaš na 20, 19, 18, do piče. Zasa to dojebalo niečo. Čo ja dojebalo zas? Ja neviem. Že vraj som alertoval niekoho, a ako mi povedz, jebe ti? Dobre, počkaj, tu je jeden predo mnou. On tam je sám, či oni sú viacerí títo dole? Môžem ho zabiť do spodného. Dobre, zabil som ho. Zabil som toho hlavého. Doktory, to si nemal zabiť. Nie, tam idú doktory. Tam idú doktory? Tak bežte tam. Zabite ich. Ja zabijem hneď toho doktora, keď vyjde. Ja potom môžem zabiť káni, sú tam stojaci, jeden agent a jeden... Jolo, ber toho druhého, hej. 3, 4... Do piče, tak on je teraz cestu. Dobre, dole vidím nejakého doktora a nejakého žebráka. Môžem zabiť toho žebráka alebo doktora, chalani, čo chcete? Chalani, ale hore oproti jeden týpek, nice. Ten je mŕtvy. Dobre, dole je chalani, jeden doktor a jeden ten kokot, vojak. Ja zabijam doktora, dobre? Ja berem toho vojaka, hej. Dobre, 3, 2, 1, teraz. Mŕtvy. OK. Poďme, všetko máme. Koľko zrazu, chalani! To si... A vy ste pre neho nešli? Luxa si povedal, že pre neho ideš, ty debil. Čo, ale veď Žolo hovoril, že nevie, to je hacker, tak sa nevidel, či nejsem ja náhodou do piče, ne? Ježiš, Luxo. Luxo. Ty jeb na to, lebo... Je to na čas, pohni! Počkaj, to prečo vrieskaš, ty koľko, my nejsme na Olympiáde. Takže ty máš mikrofón, tak to ja vrieskam, halo, prepínam. Aj, chlapci, bereš píču, fakt. Počkaj, to čo robíš ako? Takže teraz to už bola ona, moja chyba, ale to predtým nebola tvoja chyba. Poďme, to je druhé auto, to je insurgent, poďme týmto. Jeepom, či?
Bolo vypadný do pičoťel. Ten je zamknutý. Jo. X-Ray, X-Ray 27 zácov, tá som vyberli Facebook na internet. Možno, že takže sme skončili. Ty kokot. Čerti. Extatu zaha. Platinum začo, za to, že si ich dorážal trikrát? To je ako halus, ne? Ty jebko hlava, ty skurvený. Som do niekoho nestrieľal, že? Ty buzerant. Extatu zalza, dívaj sa. Ako mám tu chlapci, dívajte sa, čo nechcem vám ako nič dojebávať náladu, ale pôjde za toto. Pozrite si obsah, balíčka. Pol kila pistácií tu mám a pol kila mám ešte nerozbalených.